Myslíte si, že by se Slovensko malo obávat teroristických útoků? Proč nie? Tak muslimstvo jde celým světem. Nevím, no. Ale ve to sa len dare báci. To sa nezmyselní ľudia. Čo z toho má, že zabije človeka? Čo z toho má? A deti lákajú, sprostí deti, čo nevedia, čo je život ešte. Vy osobne pociťujete nejakú hrozbu? Ja nie, ja už čože, ja som už na dneska, na zajtra, ja sa nebojím. Len raz omriem. A dokedy mi Pán Božko dá, že mi svieca horí, tak budem aj robiť. Ja viete, čo si prajem? Chcem robiť do konca života. A na záhrade, už keď nebude, že už bude koniec, aby som sa v záhrade vykoprcla. A viac neprebudela. No ale je to pravda. Aby som nikomu nebola na obtiaž, aby som v prírode zomrela. To si prajem. A teda nevylučujete tú možnosť, že na Slovensku by možno mohlo k nejakým teroristickým útokom dôjsť? Alebo? Tak černiesky, viete, za peniaze dneska aj neviem čo. Teroristických útokov určite nie, ale neviem teda, či môžem na kameru takéto veci rozprávať, hej, ohľadom tých imigrantov. No nie, ako nadávky, ale tak myslím si, že to nepatrí do našej kultúry, ako Slovania sme a myslím si, že to kresťanstvo tu je akože také zakorenené, hej, v tej zemi, takže by sme sa toho mali držať. Takže žiadne také tie uvoľňovanie ich pravidel, šaria a podobné, to si myslím, že sa nepatrí akože do Európy. A keď sa vrátime k tým teroristickým útokom na Slovensku, tak si myslíte, že je tu hrozba alebo nie je? Myslím si, že asi nie. Zatiaľ tu nie sú nejaké také tie komunity, čo by akože nazvali. Ani vo väčších mestách možno? Viete čo, tak ja som od Bratislavy, ale nie je to tam vôbec vidieť takto na ulici, že by sa človek mal báť alebo niečo. Myslím si skôr, že tá Praha je asi viacej tak ohrozená. Tam je to predsa už také multikultúrne viacej. Myslíte si, že Slovensko by sa malo obávať teroristických útokov? No tak akože je to veľmi to beží, hej, všadiaľ. Ja neviem presne, čo mám, čo by som na to povedala, ale teda obava tam nejaká je, hej. A keď to vidíte v televízii, hej, že čo sa deje vo svete a tak, a mne bola dcéra po zahraničí chodila a tak, a keď odletela, tak som mala také nervy, že či vlastne tam, a išla do Paríža, a to tam tiež sa tam nejak si to nebolo. Ja som pozerala televízor a ona v Paríži niekde sa pohybuje, takže tak obavy sú tam, hej, ale no či Slovensko, no neviem, no, či sa ubránime, či dúfajme, že sa ubránime a že k takému niečo nedojde u nás, hej, že teda budeme bez nejakých schovávačiek, hej, že teda. A teda, keď to zoberieme naspäť na to Slovensko, možno, že vy osobne sa bojíte, keď idete do nejakého väčšieho mesta, do Bratislavy, alebo tak, alebo nepociťujete nejakú obavu? Tak nie, zatiaľ na Slovensku nie, no, v zahraničí už je to iné, ale na Slovensku ešte zatiaľ ma to nepochytilo, ešte nie som taký bojazlivý človek asi, že by som sa bála. Myslíte si, že by sa Slovensko malo obávať teroristických útokov? Čo viem, myslím si, že je to tak 50-50, že by, myslím, že áno, lebo však predsa sme v tej Únii a tí islamisti síce ku nám veľmi nechcú chodiť, ale môže sa stať kľudne, že by mohli aj tú hlačo vyparatiť. Myslím si, že by sa malo obávať, ale no, neviem, či je to možno v väčších mestách alebo tak, ale takto na dedinách podľa mňa nie. Takže vy osobne vidíte nejakú hrozbu potenciálnu? Tak keď to človek tak pozerá, čo sa stalo aj v tom Paríži, alebo no tak si myslím, že to ťažko, takto tu ako osobne na dedine nevidím, ale možno ozaj, ako som povedal, v nejakých mestách, alebo tam, kde tí ľudia, kde predsa tých ľudí sa premele viacej, tak ťažko povedať, či niekomu z nich nepreskočí v hlave a nevyparatí voľačo. Takže tak. A vy osobne sa bojíte, alebo ako ste povedali, že tu sa cítite bezpečne na dedine? Ja osobne, no, báť sa nebojím. No, človek nikdy nevie, no keď pôjdem, ja neviem, na nákup do Bystrice alebo tak, do nejakého väčšieho nákupného centra.
Je to málo pravdepodobné, ale není to vylúčené, že by sa mi mohlo tam niečo stať. No, takže asi tak, ale nejako strach nejaký, nepociťujem, že teraz nepôjdem ja do väčšieho mesta. Jednoducho berem to tak, ako to je, ako hrozba. Hrozba podľa mňa je len, myslím si, že taká nieveľká až. Myslíte si, že by sa Slovensko malo obávať teroristických útokov? No, asi nie. To môže byť tak Francúzsko, Anglicko a Nemecko možno, ale ja si myslím, že nie tu. My tu máme dosť cigáňov, nie? Myslíte si teda, že tu nie je táto hrozba? Ani vo väčších mestách, ako je Bratislava, alebo? Tak čo ja viem. Neviem, no, však teraz boli zase problémy, tam policajti volali, čo napadli tam tých mladých chalanov a neriešili to a povedali, že ani to riešiť nebudú, lebo že to bolo akože oprávnené, že to spravili, tak ja neviem. A asi nie je tu. My sa tu máme rady, susedia, my tu žijeme ako v pohode. Však Janči. Takže vy ani nepociťujete strach? Nie. A kto? Kto? No, a nie. Nie, nie. Nie. Myslíte si, že by sa Slovensko malo obávať teroristických útokov? My sme nezaujímaví pre nich, ale všetko je možné. Takže svet je už dočúbaný celý. A vy osobne pociťujete nejakú hrozbu, že by sa to mohlo prísť aj na Slovensko? Ja nie. Ja chodím aj po svete, ale nepociťujem to. Čo sa má stať, stane sa.